počkaj, Auri. Aurika, počkaj, láska. Dobre, môžeš ísť na voľno. No, popasťu sa. Chazaj, kopoď sem. Chazaj. Čo je ti mrcha neposlušná? Pasíš sa, pasíš? Kupko. Kde ideš? Poď s nami, poď. Chazajko. Poď. Aurika. No dobre. Počkaj, musíme ísť pre Auriku. Vydrž. No, tá si to zase rozmyslí a pôjde na Mníchov. Počkáme ju tu, nech sa nakrmi. Chazí! Chazí! Tam je lepšia trávička. Poďte. Aurika, poď, láska. Aurika. Otoč na sever. Na sever. A poďme. Poď, ideme na lepšiu trávičku. Aurika, to je východ. Aurika, východ. Na sever. Na sever. Tak. Kurňa. Počkaj, láska. Počkaj. Stojíme. Tak, dobre, môžeš. Huňož je kde? Pome, Aurika. Pome. Bože, jaké by ste týždeň nežerali. Pome. Madam. Madam. Žuj, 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 da. No pome. Aurika. Pome. Ideme chazajka pohľadať. Poď, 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 poď. Ideme, ideme. Ideme sa bahniť, poď. Pome. Tie už sú na lavičke. Pome. Pome.